Teraz si dole kopcom ty, ja som hore. Volejbal. Á, však to bolí. Ja budem mať modré ruky. Čili, vidieš aj ty? No, počkaj. Vidím vám to kady. Čo, nevadí. Ukáž mi to a ja si chcem zahrať. Poď. Dobrá, Miňo! Čo ti? To nevidíte. Ľudia. To sa môže stať, toto? Gáte, to už psychicky nedáva ako ja. Na farbe proste. Je to ťažké, no. Prekvapenie! Konečne, bo sú otrasné. Tie gate nie sú zrovna nové, ale sú moje proste viac menej najviac obľúbené. Ty, koľko z norma sa mi rozstrelili, počuli si to? Nie. Ja som to počul. Konečne. Ty, koľko z, aké to možné? Až budeme pracovné gate. Ježiš, dávaš si biele na futbal, vážne? Nie, veď hrám volejbal. Volejbal bol veľmi dobrý. Konečne som si tak aj ja zašportoval. Je to remiza, proste. Dobrý som aj ja.